Srdečne vás vítam na dnešnej tlačovej besede, ktorej témou je odhalenie rozsiahlej drogovej trestnej činnosti v Šoporni. Slovo na dnešnej tlačovej besede bude mať riaditeľ krajského riaditeľstva policajného zboru v Trnave, plukovník inžinier Bystrik Stanko. Dobrý deň. A riaditeľ okresného riaditeľstva policajného zboru v Galante, plukovník magister Milan Kirš. Dobrý deň. Ja som veľmi rada, že ste prišli v takomto hojnom počte a odovzdám vám teda slovo krajskému riaditeľovi. Takže ďakujem, ešte raz vítajte na krajskom riaditeľstve. Takže dá sa povedať, že sme zasadili ďalšiu ranu drogovému podsvetiu v meste Sereď a okolí. 25. oktobra príslušníci okresného riaditeľstva policajného zboru v Galante spoločne s odborom boja proti závažnej trestnej činnosti a ďalšími policajtami krajského riaditeľstva vykonali sériu domových prehliadok v obci Šoporňa. Celkové sa na týchto prehliadkach zúčastnilo cirka 60 policajtov a vykonalo sa 5 domových prehliadok a plus teda prilahlé priestory k týmto domom a 2 prehliadky osobných motorových vozidiel. Do všetkých 5 rodinných domov sa vstupovalo za použitia policajtov pohotovostného policajného útvaru z Trnavy a pomáhala nám aj Nitra, vzhľadom k tomu, že sa jednalo o rozsiahlu domovú prehliadku, alebo teda sériu domových prehliadok. Začínali sme cirka o 17. hodine večer a domovky sa končili cirka o 3. hodine nad ránom, s tým, že vlastne že celý víkend policajti z okresného riaditeľstva v Galante dokumentovali všetky zaistené stopy a vykonávali sa predbežné expertízy. Pri týchto 5 domových prehliadkach boli zadržaní 6 muži. 6 mužom bolo vznesené obvinenie za drogovú trestnú činnosť, z toho 5 je stíhaných väzobne a jeden muž bol teda prepustený na slobodu a je stíhaný na slobode. K jednotlivým domovým prehliadkám. Takže prvá bola vykonaná u 27-ročného MO, ktorý bol obvinený za zločin nedovolenej výroby omamných a psychotropných látok, jedov alebo prekurzorov, ich držanie a obchodovanie s nimi. V obývacej izbe rodinného domu neoprávnene prechovával injekčnú striekačku s 4190 mg metamfetamínu, čo zodpovedá cirka 60 dávkam. V minulosti tento muž už za takúto trestnú činnosť stíhaný bol, čiže tomu z tejto celej skupiny hrozí najväčšia trestná sadzba a to je 10 až 15 rokov odňatia slobody. Druhá domová prehliadka bola vykonaná u 26-ročného AI, taktiež obvinený zo zločinu nedovolenej výroby. V minulosti trestaný za ekonomickú trestnú činnosť. V rodinnom dome mal nainštalované technologické zariadenie na pestovanie marihuany, chemické látky na jej pestovanie. Celkové bolo zaistených 149 sadeníc konope o hmotnosti 166 gramov. Išlo o nezrelé sadenice konope v skorom štádiu, čiže vlastne sa dá povedať, že sme prišli, ešte keď to len začínal, s pestovaním, takže aj tam predbežne je momentálne ťažko určiť, koľko by z toho bolo, keby boli dospelé vypestovaných sadeníc. Taká zaujímavosť je, že v tomto dome boli nájdené aj zvyšky starých konopných sadeníc, ktoré vlastne, tá konopa má teda tie šišky, ktoré sa dajú využiť na tú výrobu toho opiátu a potom teda je tá stonka, tie veci, ktoré sa využiť nedajú a tu sme našli vlastne aj takýto starý rastlinný odpad, ktorý už bol vlastne znehodnotený, bol napadnutý plesňou. Tomuto hrozí 4 až 10 rokov. Ďalšia domová prehliadka bola u 31-ročného BB. Zaistených bolo 130 gramov konope, zodpoveda 245 dávkam a injekčná striekačka s chemikáliou, kde stále prebieha expertíza, vlastne zistujeme, o čo sa jedná. Taktiež mu hrozí 4 až 10 rokov. Štvrtá prehliadka bola vykonaná u bratov TV a LV, 22-ročný a 30-ročný. Mladší zatiaľ nebol trestaný, starší už bol predtým trestaný za drogovú trestnú činnosť. Pestovali konope v rodinnom dome, vo vnútri aj vonku, zaistené celé indorové zariadenie, čiže lampy, výbojky a rôzny teda sušinový materiál. Tu na prístupe museli PPUčkári zastreliť, teda po vašom kukláči zastreliť aj 2 psov, vzhľadom k tomu, že teda napadli policajtov. Mladšieho potom sme ešte, vzhľadom k tomu, že ten nebol doma, mladšieho sme našli v šali
a tam bol zaistený aj s autom, kde teda aj v tomto aute bola vykonaná prehliadka. Pričom u mladšieho TV bolo nájdených 1117 dávok marihuany a u staršieho LV ten prechováva 96 dávok marihuany. Piata domová prehliadka bola vykonaná u 34-ročného AP. U toho boli nájdené vlastne len 3 dávky pri kontrole alebo teda pri prehliadke osobného motorového vozidla. Celkové predbežne materiál, ktorý bol zaistený, policajti, čo boli na mieste, sa vyjadrili, že máme za aviu drog, to je doslova, a celkové to bolo 1521 dávok marihuany a 60 dávok metamfetamínu predbežne. Takže si myslím, že sa policajtom podaril celkom zaujímavý kúsok a myslím si, že na chvíľku bude pokoj, čo sa týka marihuany v Seredi a blízkom okolí.